Ahoj, ja som Janka, som inštruktorka oddelenia kinológie a histológie policajného zboru. Byť jazdnou policajtkou bol môj sen od malička a sa mi to splnilo, pracujem tu už 4 roky. Skôr než zoberieme koníka von, na výcvik alebo na hociaký tréning ho musíme vyčistiť. Táto robota je veľmi pekná, práca s koníkmi vyžaduje ale veľa času a veľa trpezlivosti. Nie každý kôň môže byť policajný, je to od prírody lovené zviera. Pri našich výcvikoch sa snažíme odstraňovať v ňom tú plachosť. Keď máš taký sen ako ja, tak ťa radi privítame v našom tíme.